Čauko, dneska si ukážeme, ako získať zadarmo skin v Robloxe. No, že v prvom rade si nájdete hru Mansion of Wonder v Robloxe. Kam tak to napíšem, pojď. Tak to. Takto. Mansion of a tu dole dám R. Teraz pôjdeme ďalej. Tak, keď to máte nájdené, tak teraz si spravíme, že pôjdeme sem. Musíte ísť tak, enter code here, počkaj, ja to nájdem. Pôjdeme sem, takto. Je to toto? Takže prvý kód je takýto. Prvý kód je takýto. Prvý kód je GLIMME redeem. Successfully redeemed. Dostal som takého ufona by som mal dostať. Fona, alebo čo to je. Ďalej si dáme kód takýto. Není ich veľa. Takto. Dáme si, ďalší kód je, že Board Walk Redeem. Tak som si redeemed. Vyrala som také ohne, proste je to fakt ultra fit, hovorím vám. On už taký fit, ale ten dávno není ešte, no tak nemôžem. Ďalej si dáme takýto nejaký batoh. Neviem, či to bude fungovať. Jo, funguje. Jup, ok. Teraz ďalej ideme na... Čo také dáme? Dáme si ďalší batoh. Je to docela dlhé. Setting stage. Invalid kód. Čože? Tak dá si v Island of Empress. No nevadí. Ideme ďalej. Dáme si to meso v tom nebus. Spoločne. Haslo, nie, batoh. Teraz ďalšie haslo. Čakajte. Kde je? Hustlehead. No neviem, či to bude fungovať. Nie. Takže ľudia, ukážeme si ďalšie v Island of Empress. Alebo počkaj, ja sa ešte ľudia pozriem. Ešte na nejaké kódiky. Ináč, ja tu mám z takej jednej stránky, to teraz tu kúkam. Toto skúsime. Things go boom. Teraz pôjdeme sem. Redeem code. Tak vidíte, už by som zabudol. Things go boom. Ešte raz vám to sem dám. Čakať. Tak. Paste. Things go boom. Tak som sa redeemed, ale ja už to mám. Takže tu už asi bude ľudia všetko v tejto jednej hre Robloxu. To neviem, či bude fungovať. Dobre. Takže tu všetko máme. Teraz to ideme preč. Tak, ešte si ukážeme jednu hru. Je to starý Roblox Voting. Takže tak. Takže tak to ideme. Ideme sem. Máme ešte také oné. Teraz to Roblox to je. Vlastne Mansion of Wonder. Teraz si napíšeme toto. Island of
Move. Islandov move. Čo? Ja som navedla od. Je to off. Off. Je to ono. Island of Move. Kľudne si určite praviť server, keď chcete, je to za free. Ja si spravím, vlastne tam s ľuďmi sa vždy sekalo. Takže praviť server, vidíte, toto som ja. Na môj main účte. Vyzerá cool. A tu to celé vyzerá ľudia. Vyzerá to cool. Kúkime sa na môj profil. Čumte. To vyzerá cool. Takto vyzerá to cool. Takto. Vidíte to? Takéto cool to je ľudia. Totálne, že je to cool. Mne sa to páči totálne, až totálne, brutálne, No, takže. My si praviť server, napríklad takéto meno si dáme. Čo? Mám asi? Something went wrong. Skúsime to refresh, možno mám. Praviť server. Ja vlastne toto som, nie, mám DG Pro. Vlastne účet. Something went wrong. Ja ideme na to môj aký praviť server. Je to síce nejaký môj druhý, ale to je fuk. No, hoďme na neho. No. Keď sa joineme, tak tu uvidíme vlastne nič. No, uvidíte tu. Asi neviete, kde tu máte redeemnú, čo? No tak pojeme tutok, tak tu po tečka asi nemusíte, môžete to byť jedno. Tu pojete, tu mám dať, že click to interact, počkaj. Toto dajte, čo je tu. Toto dajte, tu, hej, vidíte? No. Click to interact, dajte, že redeem code. Teraz si dáme, počkaj, si to idem vygoogliť. Wait, tu. Vygooglíme si, že Island, neviem prečo to má veľké, Island of Move, Sodes, alebo promo Sodes. Tu všetko máme. Prvý je DI, takto, DI, okej, redeem. To má na to totálne hustú sekeru, fakt ľudia, verte mi, ja som na toto pro, ja to mám skoro na všetkých účtách. Get Moving, takto. Get Moving, redeem. Successfully redeemed. Setting hashtag. Hashtag. Takto setting redeem. Teraz ideme späť. Dáme si strike a pose. Co skopírujem? Na čo? Tu budem písať. To nejde kopírovať, tak nič. Strike a pose. Strike a pose. Môžete to kľudne písať všetko aj malým, to je jedno. Strike a pose. Ďalej. Vid Story Lab. Vid Story Lab. Ja nepamätám si už všetko. Teraz a posledné World Alive. World Alive. OK, to bude všetko. Takže, ideme sa nasadiť. To vyzerá cool, fakt. No. Takže, ideme preš z Robloxu. Tako vyklikám hore. Ukáž, koľko tu kamarátu mám. OK. Teraz ideme do avataru. Tak. Avatar. Dáme si, že customize, customize. Dáme si, že accessories. No tu telo veľa. Aha, kúkajte. To je také krásne.
ešte toto. A to sa mne páči. To nechcem. To nechcem. Vlasy si potom doporučím to dole. Keď kto nechce, nemusí. Aha, brýle, to si dám 100%. Nick, nemám nič, shoulder. Ale mám. To čo je? Kakas to nechcem. UL, ja to nechcem. To je nubské. Shoulder. Toto veľký typek si dám. Front. To asi nemá nič. Back. Si dám, čo si dáme? Nie praclík, toto si dáme, možno batoh. A iba jedno si môžeme dať, ja toto. Vyzerá cool waist. No, toto by som stala obidve. A to nejde, ja by som si nechal skôr toto. Som si nechal. A gear. A tu už nič není. Clothing. No počkať, ale veď som toho mal nejako vácej, nie? To je jedno. Teraz, ideme do. Takže, ideme do. Dáme si, že... Čakaj, jak sa to volalo. Áno. Roblox Innovation Award. Takto. Roblox Innovation Award. Stačí iba takto. Redeem. Hneď prvé vám nájde toto Roblox Innovation Award. Zhup. Dáme si, že do toto. Tak, sme tu. Teraz. Vidíme tu nejaké veci, to sa rozkliká, k ničomu. Ok, vyzerám už cool, ne? Tak, teraz ideme do tohoto, to vám dá tiež tuším niečo. Je to tam ťažké, tam skúsime tiež. Vám dá proste achievement, niečo. Dokud čo, neviem. Teraz ideme sem. To je total hard, sem sa vyskákať. Lebo tí ľudia to tu totálne demolujú, ty kokos. Taká škoda kocka toto veľká. Keď sa dostanete tam, musíte kolektnúť ten cheese. Len mne to nejako moc teraz nejde, no. Ty kokos, čo s tým robíte? Nejde. Ja som tam není. Ľudia, dá sa tam dostať, hej? Je to normálne. Ty kokos. Vyzerám cool, nie? No. Ale ja pôjdem na môj main účet, zahrám si nejaké hry. No, fakt už ale ma na chvíľu, bo toto vidno už je dosť zlé a ja som točiť až tak veľa minút. Ty kokos, kde dali tú kocku, ty kokos, to sú také štát. O, teraz by som tam mohol skočiť! Čo s tým robia? Ty kokos, čo s tým robia, hej? Fomaša, to som tu... Tu sa keď kolektujete nejako tento cheese, tak ho kolektujete, ale to nejde proste ho zobrať. Nikomu to nejde, ani mne na mobile, keď som. Teraz. Nájdime si také schody. Schody, neschody, leteretekerete. Tutok, vidíte? Tuto? Tak. Tuto? Ako týpka skáče? No. Sem, keď pôjdete, tak tu vidíte nejaké schody, hej, look at this. Schody. Ty kokos. Ďalej. No, počkaj, pokým toto pôjde, ne? Ale to včera vám to všetko ukazuje, že nemusíte sa ničoho báť. Vidíte? Nemusíte báť. Len to bude asi trvať, ľudia, ja to zatiaľ strihnem, okej? Tak počkajte. Takže čo, okej, ľudia sme tu. Takže keď dorazíte do konca, uvidíte to stačí vec. Proste iba do toho chodte. A počkajte, pokiaľ dostanete takýto peč. Aha, chápete? No. Teraz je to všetko hotové. Môžete ísť. Dám si, že leave, classic a... Nechcem to hrať znova. More. Nechcem to znova hrať. More. Nechcem to znova hrať. Ok, sme tu. Teraz ideme do avatáru. Klasika.
Avatar. Dáme si, že customize. Super. Head body. Keď si dáme, že hair, tak si ostránte tie vlasy, čo máte, aby to bolo good. Choďte do clothingu, alebo kde, neviem. Nie do accessories. Teraz to môžete nastaviť, koľko len chcete toho. A máte to good, no čujte, vyzerá to super, ne? Až to keď chcete. To ja už nemôžem mať nič. Co to mám napríklad toto, alebo toto. No akože nemajte kecať, ale vyzerá docela good. Vlastne mám toto. Ty kokos, dobre. Takže teraz stream video vidíme, lebo vlastne asi nemôžeme, no tak už čus.